Dobrý deň prajem, moje meno je Marian Harciník, šéfujem v hoteli Gate One. Vítam vás v našej škole varenia pre gurmánov Svetom Juri na mojich kurzoch. Pripravili sme pre vás kurz stredomorskej kuchyne, kurz zameraný na divinu. A ako novinku by som vám rád dal do pozornosti kurz zameraný na mäsa a špeciálne druhy omáčok, ktoré pre vás pripravíme. Sú to omáčky, ktoré ste ešte nevideli. Nech sa páči, poďte ďalej. Dnes sme si zo stredomorskej kuchyne pripravili recept. Sú to výborné krevetky, je to rozmer 6-8, to je vlastne kalibrácia týchto kreviet. Budeme ich grilovať, budú sa podávať so zeleninkou ratatouille, ktorú určite všetci veľmi dobre poznáte. Urobíme si k tomu výborné parmezánové čipsy a k tomu ešte jednu perfektnú omáčku z krásneho bieleho vínka, veľmi chutného. Budeme používať aj nejaké bylinky, bazálku, trošku koriandru do omáčky, nejaké to masielko. Takže ja by som išiel chudne na to. Začneme vždy pred prípravou. My tomu hovoríme, že je to mise en place. Je to vlastne, keď si pripravíte veci, aby sme potom postupne už mohli ďalej variť. Takže nám prosím očistíme krevetky, je to veľmi dôležité. Najvhodnejšie sú na to krevety 6-8. Sú to totižto krevety, ktoré sú veľmi slušné, veľké. Je to vlastne tá kalibrácia, ako som spomínal. Vyberieme si z kreviet vlastne čievko. V našej kuchyni sa nič nevyhadzuje, takže si odložíme aj krevetové schránky na ten vývar, ktorý si ukážeme niekedy na budúce. K jedlu, ako som spomínal, sa pripravuje zeleninka ratatouille. Zeleninka ratatouille je vlastne veľmi známa príloha, pochádza z francúzskej kuchyne, je to zeleninová príloha. Niektorí tomu hovoria aj, že to je francúzske lečo. Takže najlepšie je použiť na ratatouille zeleninku cuketu, baklažán, nejaké tie paradajky, šalotku, čo je vlastne druh cibulky. Je to vlastne jemná cibulka. Dajme si aj baklažán. Väčšinou používam iba tie šupky, kvázi, s troškou dužiny tej cuketovej, lebo to je najchutnejšie a nám to dá veľmi dobrú chrunkavosť toho jedla, tej prílohy. Dajme si zeleninku, tu si iba veľmi sprudka zarestujeme. Samozrejme, ak nemáme šalotku, tak môžeme použiť aj cibulku. Akurát by sme mali dávať pozor na to, že tej cibulky by sme nemali dávať veľa. Ako som spomínal, tá šalotka je odroda cibule, je to druh cibule, je oveľa jemnejšia ako cibula samotná. To znamená, že stačí, keď jej použijeme iba máličko. Dôležité je pri ratatouille zeleninke, aby sme tú zeleninu nerozdusili úplne. To znamená trošku olejčeka, najprv začneme cibulkou, ktorú si dáme na panvičku. To krásne nám to škvrčí, milujem tento zvuk, to je krásne. Začne za chvíľku šíriť vôňa. Jemne zarestujeme, veľmi sprudka a samozrejme budeme pridávať ďalšie zložky. Na záver dáme paradajky, trošku tymiánu, sol, korenie a zeleninka bude hotová. Solíme až ku koncu, lebo ak solíme tú zeleninu teraz, tak by sa mohlo stať, že napustí príliš veľa vody. Keďže sol spôsobuje to, že uvoľňuje šťavy zo zeleniny alebo zo surovín celkovo, tak pridáme až na záver. Na záver máme paradajku. Netreba je tam veľa, paradajka plní funkciu iba takú, že nám to mierne ochutí, dá to tomu taký šmerc a spojí nám tú zeleninku do takej konzistencie. Hovoríme tomu občas, že aby to bolo také polepené, hej, čiže aby to nebolo úplne suché, aby nám to pekne viazalo vlastne celú tú štruktúru, takže to je celkom vhodné. Teraz mám tu zaštočal. To tu pekne spojí. Mám trošičku tymiániku, zasekneme veľmi jemne lístočky. Uvoľní všetky tie chute, výborné. Takže zeleninka je pripravená, necháme si ju trošku bokom. Poupratujeme, poriadok je veľmi dôležitý. Parmezánové čipsy si pripravíme takým spôsobom. Je to inak veľmi jednoduché a rýchle. Nastroháme parmezán.
Parmezán na jemnom struhátku. Keď sa odložíme. Nie je dôležité, aby toho bolo veľa. Dôležité je, aby nám tam nepadol nejaký kus parmezánu, ten by mohol spôsobiť to, že sa nám tieto čipsy nespoja tak, ako by mali. Trošku močky. Je to hladká múka, slúži na to, aby nám spojila vlastne samotný ten syr, by nedržal tak pekne, ako by mal. Takže trošku dáme múky. Veľmi jednoducho, krátko vymiešame. Robíme si jednoducho takéto koliečka. Môžeme použiť aj nejakú formu, ale v zásade, ak už to budete robiť dvakrát, tak už ten grip dostanete do ruky určite. Nie je dôležité, aby boli úplne pravidelné tie kolieska, lebo oni sa stredne mierne roztečú a budú možno trošku aj zubaté, ale o to nejde. Ide o to, aby sme to správne zapiekli, chytí nám to farbu, takže takto to vyzerá, krásne. Takže ako ďalšie urobíme si omáčku. Omáčka, mám veľmi rád túto omáčku, k rybám hlavne, a samozrejme ku krevetám takisto. Tá omáčka by mala byť, je to vlastne redukcia z bieleho vína, ktorú zjemníme maslom. Stačí v podstate trošku toho. Jasné, kúpu nám to začne buch. A tu som si pripravil šafrán. Šafrán je rozpustený vo vývare. Je to kvôli tomu, aby nám pustil lepšiu farbu. Takže trošičku šafránovej vody alebo šafránového teda vývaru nám to krásne zafarbí aj ochutí. A potom pridáme maslo a štipku cesnaku. Ten nie je dôležité, aby bol vylisovaný alebo teda rozmixovaný, stačí, keď bude kúsok, ktorý potom vyberieme. On nám uvoľní do tej omáčky presne to, čo chceme, aby nám uvoľnil. Chvíľku to trvá, kým sa nám to vyredukuje. Zatiaľ sa pozrieme na čo? Na tie naše čipsy krásne. No výborné. Čipsy myslím, že sa celkom podarili. Toto je presne farba, ktorú potrebujeme. Vlastne v záverečnej fáze vyzerá to asi takto. Dáme trošku koriandru, ktoré je vhodné nasekať koriander. Pánvičku na krevety máme rozohriatú. Myslím, že dostatočne. Krevety, ktoré sme si ochutili solou a korením, krátko opečieme. Z jednej, z druhej strany si môžeme pozrieť tie čipsy. Už sa nám krásne odlepujú, vyzerajú asi takto. No, videli farbu nádherné. Už ja tomu hovorím, že teraz sa tie krevetky usmievajú. Je dôležité dávať tam toho veľa. A teraz parmezánové čipsy budeme vrstviť krásne vrstvu po vrstve. Opäť dáme ratatouille zeleninku, stačí naozaj málo. Šrupsiny na vrstvu. Myslím, že sa celkom pomedzi. Nepokúšna. Ja iba zrezávam trošku ten spodok, aby nám to stálo na tanieri, jak sa omáčku. Dáme krevetky. No, už sa nám to chýli aj ku koncu. Na dekor použijeme trošku bazalky. Fajn sezóna na bylinky. A na záver môžeme dodekorovať kúskom limetky alebo citrónu. Tak, a jedlo máme hotové. Voilà. Nech sa páči.